Cesta ku Kristovi. Pred slov. Mnohí ľudia počujú pozvanie Božej milosti, volanie súcitného spasiteľa, ktorý vo svojej láske hľadá tých, čo sa vzdialili od Boha. Poďte ku mne. Tieto slová prenikajú do srdc ľudí túžiacich po pomoci, ktorú možno nájsť v Kristovi, rozhodnutých vrátiť sa do Otcovho domu. Neraz si však opakujú Tomášovu otázku, ako poznám cestu. Otcovský dom sa im zdá byť priďaleko, cesta k nemu neschodná a neistá. Ako sa teda dostanú bezpečne do cieľa domov? CK 5,1 Názov tejto knihy prezrádza jej poslanie. Ukazuje na Ježiša ako na toho jediného, kto môže uspokojiť duchovné potreby a kroky pochybujúcich a váhavých usmerniť na cestu pokoja. Jej obsah krok za krokom vedie hľadajúceho človeka cestou kresťanského života k plnosti požehnania, ktoré možno nájsť v bezvýhradnom odovzdaní sa veľkému priateľovi hriešnikov a v neochvejnej dôvere v jeho spásnu milosť a ochrannú moc. Naučenia nasledujúcich stránok už priniesli útechu a nádej nejednému znepokojenému človekovi a mnohým pomohli s dôverou a radostne ísť cestou Ježiša Krista. Veríme, že táto kniha pomôže aj iným, ktorí pomoc naliehavo potrebujú. CK 5,2. Cestu a východisko potreboval nájsť aj patriarcha Jákob, lebo ho tiesnili obavy, že spáchané hriechy ho navždy odlúčili od Boha. Pán Boh mu však vosne ukázal rebrík opretý o zem, ktorý svojím vrcholom siahal do neba. 1. Mojžišova 28,12. Šlo o zjavenie spojenia medzi nebom a zemou. CK 5,3 Pán stál na vrchole rebríka a dával tomuto pútnikovi útechu a nádej. Kiež by táto zväzť o ceste k životu prečítaním nasledujúcich stránok dodala mnohým takú istotu, aká v symbolickom sne prenikla Jákoba. CK 5,4 Vydavatelia CK 5,5 Cesta ku Kristovi. Prvý kapitola Božia láska k človekovi. Príroda i zjavenie zhodne svedčia o Božej láske. Náš nebeský otec je zdrojom života, múdrosti a radosti. Pozrite sa na úchvatné a prekrásne divy v prírode. Zamyslite sa nad ich obdivuhodným uspôsobením pre potreby a blaho nielen človeka, ale aj všetkých živých tvorov slnečný jaz i dážď, ktoré osviežujú a obveselujú zem, vrchy, jazerá a pláne to presvedčivo hovorí o stvoriteľovej láske. Veď Boh sa dennodenne stará o potreby všetkých svojich tvorov. Výstižné sú o tom žalmistové slova, na teba sa upínajú oči všetkých a tým načas dávaš pokrm. Otváraš svoju ruku a všetko živé sítiš podľa ľúbosti. Žalm 145,1516. CK 7,1. Boh stvoril človeka dokonale svetého a šťastného. Keď krásna zem vyšla z tvorcovej ruky, nejavila nejakú stopu úpadku a ani najmenší tieň zlorečenstva. Len prestúpenie Božieho zákona, zákona lásky, prinieslo trápenie a smrť. No aj v utrpení, ktoré je následkom hriechu, zjavuje sa Božia láska. V písme čítame, že Boh zlorečil zemi pre človeka 1. Mojžišova 3,17. Trnie a bodlačie ťažkosti a skúšky naplňajúce ľudský život námahou a starostiami boli určené pre jeho blaho ako potrebná súčasť Božieho výchovného plánu na povznesenie človeka z poníženia a záhuby ktoré spôsobil hriech. Aj keď svet leží v hriechu, predsa nie je len miestom žiaľu a utrpenia. V prírode nachádzame aj posolstvá nádeje a útechy. Na bodľačí a trní kvitnú ruže. CK 7,2 Na každom rozvíjajúcom sa púčiku či stebl trávy je napísané Boh je láska. Pôvabný a ľúbozvučný vtáci v povetri, voňavé, jemne sfarbené kvety vo svojej dokonalosti. Mohutné stromy s bujným sviežozeleným lístím, to všetko svedčí o nežnej starostlivosti nášho nebeského otca a o jeho túžbe po šťastí svojich detí. CK 7,3 Božie slovo zjavuje Boží charakter. Boh sám oznamuje svoju nekonečnú lásku a milosrdenstvo. Keď Mojžiš prosil, ukáž mi svoju slávu. Pán mu odpovedal, celú svoju slávu prevediem pred tebou. 2. Mojžišova 33,1819. To je Božia sláva. Pán šiel popred Mojžiša a volal, Hospodin, Hospodin, Boh milosrdný a ľútostivý, zhovievavý a hojný v milosti a vernosti, zachovávajúci priazeň tisícom, odpúšťajúci vinu priestupok a hriech. 2. Mojžišova 34,67. Boh je zhovievavý a hojný v milosti, lebo rád udeľuje milosť. Jonáš 4,2, Mišeáš 7,18. CK 8,1. Stvoriteľ nás pripútal k sebe nespočetnými dôkazmi na nebi i na zemi. Divmi prírody i najhlbšími a najnežnejšími pozemskými zväzkami, Aké len môže poznať ľudské srdce, chcel nám zjaviť sám seba. To však len nedokonale tlmočí jeho lásku. Napriek všetkým týmto dôkazom nepriateľ dobra tak zaslepil mysel človeka, že ľudia hľadeli na Boha so strachom a predstavovali si ho ako prísneho a nemilosrdného. Satan ich zviedol k takej predstave, podľa ktorej Boh je predovšetkým stroho spravodlivý, prísny sudca, bezohľadný a krutý veliteľ. Stvoriteľa predstavil ako žiarlivo striehnúceho pozorovateľa chýb a pokleskov, aby ich potom mohol trestať svojimi súdmi. Ježiš prišiel medzi ľudí preto, aby odstránil tento temný tieň a ukázal svetu Božiu nekonečnú lásku. CK 8,2 Boží syn prišiel z neba zjaviť otca. Boha nikto nikdy nevidel. Jednorodený boh, ktorý je v lone otcovom, ten podal vysvetlenie. Ján 1,18. Nikto nepozná syna, iba otec a ani otca nepozná nikto, iba syn a ten, komu to chce syn zjaviť. Matúš 11,27. Keď jeden z učeníkov žiadal, Pane, ukáž nám Otca, Ježiš odpovedal, taký dlhý čas som s vami a nepoznal si ma, Filip. Kto mňa videl, videl Otca. Akože môžeš hovoriť, ukáž nám Otca. Ján 14,89 CK 8,3 O svojom pozemskom poslaní Ježiš povedal, duch pánov ma pomazal zvestovať chudobným evanielium, uzdravovať skrúšených srdcom, poslal ma hlásať zajatým prepustenie a slepým navrátenie zraku. Utláčaným oslobodenie. Lukáš 4,18. Také bolo jeho dielo. Chodil, konal dobro a uzdravoval tých, ktorých ovládal Satan. CK 8,4. V mnohých obciach nebolo domu, kde by bolo počuť vzdychanie chorých, pretože tade šiel spasiteľ a uzdravil všetkých trpiacich. Jeho dielo svedčilo o jeho božskom poslaní. V každom jeho skutku sa prejavovala láska, milosrdenstvo, súcit a jeho srdce bolo plné nežného porozumenia. Vzal na seba ľudskú prírodzenosť, aby mohol ľuďom pomôcť. Ani tí najchudobnejší a najponíženejší sa nebáli prísť k nemu. Ba aj deti cítili jeho príťažlivosť. Rady sa mu túlili k nohám a hľadeli do jeho zamyslenej a vľúdnej tváre. CK-9,1. Ježiš nezamlčal ani jediné slovo pravdy, no vždy ju hlásal s láskou. Pri styku s ľuďmi bol ohľaduplný a láskavo pozorný. Nikdy nebol nezdvorilý, nikdy bezdôvodne nepovedal prísne slovo a nikdy zbytočne neranil citlivú dušu. Nekritizoval ľudskú slabosť. Odhaľoval pokritectvo, neveru a nespravodlivosť, káral však so slzami v očiach. Plakal nad Jeruzalemom, milovaným mestom, ktoré ho neprijalo ako cestu, pravdu a život. Jeho obyvatelia ho zavrhli ako spasiteľa, no on zostal k ním súcitne láskavý. Žil seba zapieravo a ohľaduplne sa staral o iných. Vážil si každého človeka. Hoci sa vždy správal božsky dôstojne, súcitne sa skláňal ku každému členovi Božej rodiny. V každom človekovi videl padlú bytosť, ktorú prišiel zachrániť. C.K. 9,2 Takýto charakter osvečil Kristus vo svojom pozemskom živote. Je to Boží charakter. Kristom zjavené prúdy božského súcitu k ľuďom pochádzajú z otcovho srdca. Ježiš, ten nežný spasiteľ, nikdy neodmietajúci zľutovanie, bol Boh zjavený v tele. 1. Timotovi 3,16. CK 9,3. Ježiš žil, trpel a zomrel preto, aby nás vykúpil. Stal sa mužom bolesti, aby sme mohli mať účasť na večnej radosti. Boh dovolil, aby jeho milovaný syn, plný milosti a pravdy, prišiel zo sveta nevýslovnej slávy na náš hriechom poškvrnený a spustošený svet, zatemnený tieňom smrti a zlorečenstvom. Boh dovolil, aby opustil náruč jeho lásky, pocty a nielov, aby znášal hanbu, urážky, poníženie, nenávisť a smrť. On znášal trest za náš pokoj, jeho jazvami sa nám dostalo uzdravenia. Izaiáš 53,5 Pozorujte ho na púšti, v Getsmejn, na kríži. Bezhriešný syn Boží vzal na seba bremeno hriechu. Ten, ktorý bol jedno s Bohom, prežíval tú strašnú odluku, ktorú medzi Bohom a človekom pôsobí hriech. Preto ten úzkostlivý výkrik, Bože môj, Bože môj, prečo si ma opustil? Matúš 27,46 Srdce Božieho si napuklo práve pod ťarchou hriechu, vedomím jeho strašnej ohavnosti a ním spôsobenej odlúčenosti človeka od Boha. CK 9,4. Zmyslom tejto veľkej obete však nebolo vzbudiť v srdci nebeského Otca lásku k človekovi, či podnietiť v ňom ochotu spasiť ho. Nie, nie. Boh tak miloval svet, že svojho jednorodeného si nadal. Ján 3,16. Otec nás miluje nie pre veľkú zmierujúcu obeď, ale túto obeď dal práve z lásky k nám. Kristus bol sprostredkovateľom Božej neskonalej lásky k padlému svetu. Boh bol v Kristovi, zmieril svet so sebou. 2. Korintianom 5,19 Otec trpel so svojím synom. V gecemanskej úzkosti, v golgotskej smrti platilo srdce väčnej lásky cenu nášho vykúpenia. CK 10 10,1. Ježiš povedal, otec ma miluje preto, lebo kladiem svoju dušu, aby som ju zase vzal. Ján 10,17. To znamená, môj otec vás tak miloval, že pre obeď života, ktorý som za vás položil, ma ešte viac miluje. Tým, že som sa stal vaším zástupcom a ručiteľom, že som sa zriekol svojho života a vzal na seba vaše dlhy a prestúpenia, Drahší som svojmu otcovi, pretože moja obeď umožňuje. Že Boh pri všetkej svojej spravodlivosti môže ospravedlniť toho, kto verí v Ježiša Krista. CK 10,2. Okrem Božieho syna nás nemohol vykúpiť nikto iný, pretože len ten, ktorý bol u otca, nám ho mohol zjaviť. Božiu lásku mohol ozrejmiť len ten, kto poznal jej výšku a hĺbku. Otcovú lásku k stratenému ľudstvu nemohlo vyjadriť nič menšie než nekonečná Kristova obeď zapadlého človeka. CK 10,3 Tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal. Dal ho nielen preto, aby žil medzi ľuďmi, znášal ich hriechy a obetne za nich zomrel. On ho daroval padlému ľudstvu a Kristus sa mal stotožniť s jeho záujmami a potrebami. Ten, ktorý bol jedno s Bohom, spojil sa s ľuďmi nerozlučným putom. Práve preto sa Ježiš nehambí volať ich bratmi. Židom 2,11. On je našou obeťou, naším obhajcom, naším bratom. Našu podobu má pred otcovým trónom a naveky zostáva jedno s ľudstvom, ktoré vykúpil, je synom človeka. To všetko preto, aby bol človek povznesený z hriešného poníženia a záhuby, aby mohol odzrkadľovať Božiu lásku a tešiť sa zo svetosti. CK 11,1 Cena nášho vykúpenia, nekonečná obeď nášho nebeského Otca, ktorý za nás dal na smrť svojho syna, mala by v nás prebudiť vznešené predstavy o tom, čím sa prostredníctvom Krista smieme stať keď si inšpirovaný apoštol Ján uvedomoval výšku, hĺbku a šírku lásky nebeského Otca k hinúcemu ľudstvu, bol naplnený posvetnou úctou a úžasom. Nenachádzal vhodné slova, ktorými by vyjadril veľkosť a nehu tejto lásky, a preto vyzval svet, aby sa na túto lásku zahľadel, hľadte, akú lásku dal nám Otec. Aby sme sa menovali dietkami Božími. 1. Jána 3,1. Akú cenu tým nadobúda človek? Prestúpením sa ľudia stali satanovými otrokmi. Vierou v Kristovu zmierujúcu obeď môžu sa Adamovi potomkovia stať Božími deťmi. Tým, že Kristus vzal na seba ľudskú prirodzenosť, povzniesol ľudstvo. Spojením s Kristom môžu sa padlí ľudia právom nazývať Božími deťmi. C.K. 11,2 Taká láska nemá obdobu. Byť deťmi nebeského kráľa. Aké prevzácne zasľúbenie. Téma najhlbších úvah. Božia neskonalá láska k svetu, ktorý Boha nemiloval. Táto myšlienka podmaňuje srdce a myseľ podriaduje Božej vôli. Čím viac uvažujeme o Božom charaktere vo svetle kríža, tým viac vidíme milosrdenstvo, nehu a odpustenie spojené so spravodlivosťou a správom. Tým jasnejšie poznávame nespočítateľné dôkazy neskonalej lásky a nežného súcitu prevyšujúceho matkynu v rúcnú lásku k jej zblúdilému dieťaťu. CK 11,3 Cesta ku Kristovi. Druhý kapitola. Hriešnik potrebuje Krista. Človek bol pôvodne obdarený ušľachtilými schopnosťami a duševne bol vyrovnaný. Ako dokonalá bytosť žil v súlade s Bohom. Mal čisté myšlienky a sveté úmysly. Neposlušnosť však zvrátila tieto schopnosti a lásku vystriedalo sebectvo. Jeho prirodzenosť prestúpením tak zoslabla, že vlastnou silou už nevedel odolať moci zla. Stal sa satanovým otrokom a zostal by ním navždy, keby Boh nebol zvláštnym spôsobom zasiahol. Pokušiteľ chcel zmariť boží stvoriteľský zámer s človekom a zem naplniť utrpením a spustošením. Všetko zlo chcel potom označiť za následok toho, že Boh stvoril človeka. CK 12,1. Človek sa vo svojom bezhriešnom stave radoval zo spoločenstva s tým, v ktorom sú skryté všetky poklady múdrosti a známosti. Kološanom 2,3. Po páde do hriechu však už nenachádzal radosť vo svetosti a chcel sa skryť pred Božou prítomnosťou. Tak je to s neobráteným srdcom dodnes. Nežije v súlade s Bohom a v spoločenstve s ním nenachádza nejakú radosť. Hriešnik by nemohol byť šťastný v Božej prítomnosti a únikal by zo spoločenstva svetých bytostí. Aj keby do neba smel vstúpiť, netešil by sa z neho. Duch nesebeckej lásky, ktorý tam vládne, každé srdce odpovedá ozvenou srdcu neskonalej lásky, by v duši hriešnika nenašiel nejaký ohlas. Jeho myšlienkam, záujmom a pohnútkam by bolo cudzie to, čo tam naplňa srdcia bezhriešných obyvateľov. Bol by rušivým tónom v nebeskom súzvuku. Nebo by mu bolo miestom múk a túžil by sa skryť pred tým, ktorý je jeho svetlom a stredom jeho blaženosti. Bezbožných z neba nevylučuje nejaké svojvoľné Božie rozhodnutie, vylučujú sa z neho sami svojou nepripravenosťou na spoločenstvo v ňom. Božia sláva by im bola spaľujúcim ohňom. Aj zničenie by uvítali, len aby sa mohli skryť pred tvárou toho, ktorý zomrel, aby ich vykúpil. CK 12,2 my sami nemôžeme uniknúť priepasti hriechu, do ktorej sme upadli. Naše srdce je zlé a my ho nemôžeme zmeniť. Kto získa čisté z nečistého? Job 14,4. Pretože telesné zmýšľanie je nepriateľstvo voči Bohu, lebo sa nepoddáva a ani sa nemôže poddať Božiemu zákonu. Rimanom 8,7. Výchova, vzdelanie. Vôľové výpetie a ľudské úsilie majú svoj význam, ale tu sú bezmocné. Navonok môžu podnietiť bezchybné správanie, no srdce zmeniť nemôžu, prameň života neočistia. Skôr než sa človek obráti od hriechu k svetosti, musí zasiahnuť určitá moc zvonku, nový život zhora. Tou mocou je Kristus. Len jeho milosť môže oživiť umrtvené duchovné schopnosti a pritiahnuť ich k Bohu, k svetosti. CK 13,1 Spasiteľ povedal, ak sa niekto nenarodí znova, teda kým nepríjme nové srdce, nové túžby, zámery a pohnútky vedúce k novému životu, nemôže uzrieť kráľovstvo Božie. Ján 3.3. Predstava, že treba len rozvinúť to dobro, ktoré je v ľudskom srdci od narodenia, je osudný klam. Prirodzený človek, pravda, nepríjima veci ducha Božieho, lebo sú mu bláznostvom, a nemôže ich poznať, pretože ich treba duchovne rozsudzovať. 1. Korintianom 2,14. Nediv sa, že som ti povedal, treba sa vám znovu narodiť. Ján 3,7. O Kristovi čítame, veňom bol život a život bol svetlom ľudí, to je jediné meno pod nebom, v ktorom by sme mali dôjsť spasenia. Ján 1,4, skutky Apoštolov 4,12. Nestačí si len uvedomovať láskavosť, dobrotivosť a ocovskú nehu Božieho charakteru. CK 13,2. Nestačí pochopiť múdrosť a spravodlivosť Božieho zákona a poznať, že spočíva na väčšnej zásade lásky. Apoštol Pavel to všetko chápal a preto zvolal priznávam zákonu, že je dobrý. A tak zákon je svetý, aj prikázanie je sveté, spravodlivé a dobré. Rimanom 7,16.1.2 ale v trpkosti svojho stiesneného a zúfalého vnútra dodal, ale ja som telesný, predaný hriechu. Rímanom 7,14 Túžil po čistote, spravodlivosti, na ktorú nestačil vlastnými silami, a preto volal, biedný a ja človek, kto ma vytrhne z tohto tela smrti? Rimanom 7,24. To je výkrik zaťažených srdc všetkých končín zeme a všetkých čias. Pre všetkých je len jediná odpoveď: aj hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. Ján 1,29. CK 13,3. Boží duch sa rôznymi podobenstvami snažil vystihnúť túto pravdu a objasniť ju ľuďom túžiacim zbaviť sa bremena viny. Aj Jákob, keď oklamal Ezava a utekal z otcovského domu, cítil jej ťarchu vo svojom srdci. Keď bol opustený a zavrhnutý, odlúčený od všetkého, čo mu v živote bolo drahé, trápila ho najmä myšlienka, že spáchaný hriech ho odlúčil od Boha, že nebo na neho zabudlo. Smutne si ľahol na holú zem v prostredí osamelých kopcov a zo žiarivo hviezd nad tým nebom nad hlavou. V spánku pozoroval zvláštne svetlo. Zdalo sa mu, že vidí dlhý rebrík, čo siaha zo zeme až k nebeským bránam, po ktorom vystupovali i zostupovali boží anieli a z nebeskej slávy bolo počuť božský hlas posolstva útechy a nádeje. Tak sa Jákobovi predstavil ten, ktorého potreboval a po ktorom v duši túžil, spasiteľ. Radostne a vďačne hľadel na zjavenú cestu, po ktorej sa ako hriešnik môže znova dostať do spojenia s Bohom. Tajomný snový rebrík predstavoval Ježiša, jediné spojenie medzi Bohom a človekom. CK 14,1 na toto podobenstvo poukázal aj Kristus v rozhovore s Natanaelom, keď povedal, veru, veru vám hovorím. Uvidíte nebo otvorené a božích anielov vystupovať a zostupovať na syna človeka. Ján 1,52, ROH, Ján 1,51, ECAU. Odpadnutím sa človek odsudzil Bohu a zem bola odlúčená od neba. Ponad vzniknutú priepasť nebolo možné nejaké spojenie. Prostredníctvom Krista je však zem znova spojená s nebom. Kristus svojimi zásluhami premostil hriechom spôsobenú priepasť a slúžiaci anieli môžu byť opäť v styku s človekom. Kristus spája padlého, slabého a bezmocného človeka so zdrojom nekonečnej moci. CK 14,2 Ľudia však márne snívajú o pokroku a zbytočné je všetko úsilie o povznesenie ľudstva, ak zanedbávajú zdroj nádeje a pomoci prepadlé ľudstvo. Dobrý údel a dokonalý dar, Jakoba 1,17 pochádza od Boha. Bez Boha nemožno dosiahnuť pravú dokonalosť charakteru. Jedinou cestou k Bohu je Kristus. On hovorí: Ja som cesta i pravda i život. Nik neprichádza k Otcovi, a len nie skrze mňa. Jan 14,6 CK 14,3 Božie srdce túži po pozemských deťoch láskou silnejšou než smrť. V jedinom dare svojho syna dal nám Boh celé nebo. Spasiteľov život, smrť i príhovor za nás pred Bohom, služba anielov, prozby ducha, otcovo pôsobenie nad všetkým a prostredníctvom všetkého ustavičný záujem nebeských bytostí to celé slúži vykúpeniu človeka. CK 15,1 Zamyslíme sa nad tou úžasnou obeťou kvôli nám. Snažme sa oceniť nebeské úsilie a námahu v záujme záchrany hynúcich a ich návratu do otcovho domu. Silnejšie pohnútky a mocnejšie prostriedky už ani nemôžu existovať. Či vrcholná odmena za správne konanie, väčšná nebeská radosť, spoločnosť anielov, obecenstvo lásky s otcom a jeho synom. Zušľachtenie a rozmach všetkých našich schopností nie sú mocné podnety a povzbudenia nabadajúce nás celým srdcom slúžiť nášmu Stvoriteľovi a Vykupiteľovi. CK15,2 na druhej strane nás Božie Slovo varuje pred službou Satanovi tým, že nám pripomína Božie súdy namierené proti hriechu a upozorňuje na nevyhnutnú odplatu. Na poníženie charakteru a našu konečnú záhubu. CK15,3. Zostaneme ľahostajní voči Božiemu milosrdenstvu. Čo viac mohol Boh urobiť? Usilujme sa o pravý vzťah k tomu, ktorý nás tak nesmierne miluje. Zúžitkujme všetko, čo nám poskytol, aby sme boli premenení na jeho podobu, aby sme sa dostali do spoločenstva slúžiacich anielov, do súladu a spojenia s Otcom a Synom. CK 15.4. Cesta ku Kristovi, tretí kapitola pokánie. Ako môže byť človek spravodlivý pred Bohom? Ako môže byť hriešnik ospravedlnený? Jedine prostredníctvom Krista môžeme prísť do súladu s Bohom a dosiahnuť svetosť. Ako však máme prísť ku Kristovi? Mnohí sa pýtajú práve tak, ako keď na Turíce zástup ľudí presvedčených o hriechu volal, čo máme robiť. Prvé slová Petrovej odpovede boli, kajajte sa. Skutky Apoštolov 2,3738 O niečo neskôr, pri inej príležitosti, povedal, kajajte a obráťte sa, aby vám boli zahladené hriechy. Skutky Apoštolov 3,19 CK 16,1 Pokánie zahrnuje zármutok nad hriechom a odvrátenie sa od neho. Hriechu sa nezriekneme, kým si neuvedomíme jeho hriešnosť kým sa od neho neodvrátime celým srdcom, dotiaľ v našom živote nenastane nejaká skutočná zmena. CK 16,2 Mnohí nechápu pravú podstatu pokánia. Sú zarmútení, že zhrešili, ba prejavujú aj určitú nápravu v obave, že budú trpieť za svoje neprávosti. Toto však nie je pokánie v biblickom zmysle. Zarmucuje ich skôr následné utrpenie než vlastný hriech. Cítil to aj Ezau, keď videl, že navždy stratil prvorodenstvo. Balám uznal svoju vinu, keď sa v obave o život zdesil aniela, ktorý sa mu s vytaseným mečom postavil do cesty, no nebolo to pravé pokánie nad hriechom, nejaká zmena zmýšľania, nejaký odpor k zlému keď Judáš Iškariotský zradil svojho pána, zvolal, zhrešil som, zradiac krv nevinnú. Matúš 27,4. CK 16,3. Toto vyznanie sa ozvalo z jeho hriešného vnútra v desivom vedomí odsúdenia a v hrozivom očakávaní súdu. Neodvratné následky činu ho naplňali hrôzou, ale v jeho duši nebol nejaký hlboký, srdcervúci žiaľ nad tým, že zradil nevinného Božieho syna a zaprel svetého Izraelovho. Keď faraóna stíhali Božie súdy, uznal svoj hriech, aby unikol ďalšiemu trestu, no po zastavení rán ďalej vzdoroval nebu. Títo všetci oplakávali následky, no nežialili nad hriechom samým. CK 16,4 keď sa však srdce poddáva vplyvu Božieho ducha, svedomie sa prebúdza a hriešnik začína chápať niečo z hĺbky a posvetnosti svätého Božieho zákona, ktorý je základom Božej vlády v nebi i na zemi. Svetlo, ktoré osvecuje každého človeka prichádzajúceho na svet, Ján 1,9, osvetľuje tajné záhyby srdca a zjavuje skryté skutky temností. Mysle i srdca sa potom zmocňuje presvedčenie o hriechu. Hriešnik si začína uvedomovať Božiu spravodlivosť a desí ho predstava, že by sa mal vo vlastnej vine a nečistote objaviť pred skúmateľom srdc. Poznáva Božiu lásku, krásu svetosti, radosť nevinnosti, túži po očistení a po obnove spoločenstva nebom. CK 17,1 Dávidova modlitba po páde do hriechu vystihuje povahu pravého zármutku nad hriešným činom. Jeho pokánie bolo úprimné a hlboké. Nijako sa nesnažil zľahčovať vlastnú vinu, ani svojou modlitbou nechcel uniknúť neodvratnému súdu. Dávid poznal ohavnosť svojho prestúpenia, poznal nečistotu svojho vnútra a znenávidel svoj hriech prosil nielen o odpustenie, ale aj o čistotu srdca. Túžil, aby sa mohol tešiť zo svetosti, dýchtil po obnove súladu a spojenia s Bohom. Z hĺbky duše volal CK 17,2. Blahoslavený, komu je odpustený priestupok, a hriech prikrytý. Blahoslavený človek, ktorému hospodin nepočíta vinu. A v jeho duchu nie to elstí. Žalm 32,12 Zmiluj sa nado mnou, Bože, podľa svojej milosti. Pre svoje veľké milosrdenstvo zhľaď moje priestupky. Lebo som si vedomý svojich priestupkov. A hriech môj predo mnou je stále. Izopom zbav ma hriechu, a ja budem čistý, umima, belší budem ako sneh. Srdce čisté stvor mi, dlhé o, Bože, a obnov vo mne ducha pevného. Od svojej tváre nezavrhni ma a svojho svetého ducha mi neodnímaj. Navráť mi radosť z tvojej pomoci a duchom poslušnosti podoprima. Vytrhni ma, dlhé ó, Bože, z krvnej viny, Ty, Bože mojej spásy. Nech zaplesá môj jazyk, pre Tvoju spravodlivosť. Žalm 51,3-16. CK 17,3. Takto sa kajať nie sme schopní, umožňuje to len Kristus, ktorý vstúpil na výsosť a dal ľuďom dary. CK 18,1. Práve tu sa môžu mnohí míliť a tým sa pripraviť o pomoc, ktorú im chce Kristus ponúknuť. Myslia si, že ku Kristovi nemôžu prísť skôr, kým sa nekajali, a že pokánie je prípravou na odpustenie ich hriechov. Je to pravda, že pokánie predchádza odpustenie hriechov, veď potrebu spasiteľa si uvedomí len skrúšené a zdrvené srdce. Musí však hriešnik vyčkávať na pokánie, aby mohol prísť k Ježišovi. Má azda byť pokánie nejakou prekážkou medzi hriešnikom a spasiteľom? Písmo neučí, že hriešnik sa musí najprv kájať, aby mohol prijať Kristovo pozvanie. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, ja vám dám odpočinutie. Matúš 11,28. K pravému pokániu vedie len moc vychádzajúca z Krista. Výstižne to Izraelcom povedal Peter, toho Boh povýšil svojou pravicou za vodcu a spasiteľa, aby dal Izraelovi pokánie a odpustenie hriechov. Skutky apoštolov 5,31. Ako nám bez Krista nemôžu byť odpustené hriechy, práve tak sa bez Kristovho ducha, prebúdzajúceho svedomie, nemôžeme ani kajať. CK 18,2. Kristus je zdrojom každej pravej pohnútky. Len on môže podnietiť v srdci nepriateľstvo voči hriechu. Každá túžba po pravde a čistote, každé uvedomenie si vlastnej hriešnosti je dôkazom pôsobenia jeho ducha v našom srdci. CK 18,3 Ježiš povedal, ja, keď budem povýšený zo zeme, pritiahnem všetkých k sebe. Ján 12,32 Kristus sa musí hriešnikovi zjaviť ako spasiteľ zomierajúci za hriechy sveta. Lebo len pri pohľade na Božieho baránka na Golgotskom kríži sa nám začína v mysli vyjavovať tajomstvo vykúpenia a Božia dobrota nás vedie ku pokániu. Kristus svojou smrťou za hriešnikov prejavil nepochopiteľnú lásku a pohľad hriešnika na túto lásku mu obmekčuje srdce, dojíma myseľ a v duši prebúdza pokoru. CK 19,1. Ľudia sa niekedy hambia za svoje hriešne cesty a zriekajú sa niektorých zlých zvykov skôr, než si uvedomia Kristovu príťažlivú moc. Každá ich snaha o nápravu podnietená úprimnou túžbou po správnom konaní je však prejavom Kristovej príťažlivej moci v nich. V ich dušiach pôsobí im neznámy vplyv, prebúdza sa svedomie a mení sa aj vonkajší život keď Kristus usmerní ich pohľady na svoj kríž, aby videli toho, ktorého prebodli ich hriechy, svedomie si začína uvedomovať Božie prikázania. Zjavne poznávajú svoju bezbožnosť, hlboko v dušiach zakorenený hriech. Čiastočne začínajú chápať Kristovu spravodlivosť a volajú, čo je hriech, že záchrana jeho koristi vyžadovala takú obeť. Bola potrebná všetka tá láska, všetko to utrpenie, všetko to poníženie, aby sme nezahynuli, ale mali väčší život. CK 19,2 Hriešnik môže odolávať tejto láske, môže vzdorovať Kristovej príťažlivej moci, ale ak sa nebude vspierať, bude pritiahnutý k Ježišovi. Poznanie plánu spasenia ho privedie pod kríž, kde kajúcne vyzná svoje hriechy, ktoré drahému Božiemu synovi spôsobili nesmierne muky. CK 19,3 Tá istá božská myseľ, ktorá pôsobí v prírode, oslovuje aj ľudské srdcia a prebúdza v nich nevýslovnú túžbu po niečom, čo nemajú a čo nemôžu uspokojiť veci tohto sveta. Boží duch ich nabáda, aby hľadali to jediné, čo im môže dať pokoj a odpočinok, Kristovú milosť, radosť zo svetosti. Náš spasiteľ sa viditeľne i neviditeľne stále snaží odvrátiť pozornosť ľudí od pominuteľných hriešných radostí a usmerniť ju k väčšným požehnaniam, ktoré môžu dosiahnuť v ňom. Všetkých, čo sa márne snažia uhasiť smet z dieravých cisterien tohto sveta, oslovuje Božie posolstvo, kto žízny, nech príde. Kto chce, nech si naberie zdarma vody života. Zjavenie Jána 22,17 CK 19,4. Vy, ktorí v srdciach túžite po niečom lepšom, než čo môže dať tento svet, pokladajte túto túžbu za hlas Božej výzvy k vám. Proste Boha, aby vám dal pokánie a zjavil vám Krista v jeho nehinúcej láske a žiarivej čistote. Spasiteľov život bol dokonalým príkladom zásad Božieho zákona, lásky k Bohu a k človekovi. Jeho život bol plný dobrotivosti a nesebeckej lásky. Len keď nás pri pohľade na spasiteľa osvieti jeho svetlo, poznávame hriešnosť vlastného srdca. Možno sme sa ako Nikodém aj my utešovali, že žijeme správne, že náš mravný charakter je bez úhoj v domnienke, že sa pred Bohom nemusíme koriť ako nejaký zjavný hriešnici. Keď nás však osvieti Kristovo svetlo, poznáme, aký sme nečistí. Uvedomíme si svoje sebecké pohnútky a nepriateľstvo voči Bohu, ktorým sme poškvrnili každý svoj skutok. Potom poznáme, že naša spravodlivosť je naozaj ako ohizné rúcho, že len Kristova krv nás môže očistiť od poškvrn hriechu a v srdci obnoviť Kristovu podobu. CK 20,1 Jediný lúč Božej slávy, jediný záblesk Kristovej čistoty, ktorý preniká vnútro, bolestivo vyjavuje každú škrvnu a obnažuje porušenosť a znetvorenosť ľudského charakteru. Vynáša na svetlo neposvetené túžby, nevernosti srdca a nečistotu jazyka. Hriešnik poznáva svoje vierolomné skutky proti Božiemu zákonu, jeho duch je zasiahnutý a stiesnený prenikavým vplyvom Božieho ducha. Pri pohľade na Kristov čistý a nepoškvrnený charakter nenávidí sám seba. CK 20,2. Keď prorok Daniel hľadel na slávu nebeského posla, ktorý prišiel k nemu, premohlo ho vedomie vlastnej slabosti a nedokonalosti. O vplyve tohto obdivuhodného videnia napísal, neostalo vo mne sily, skvelý výzor mojej tváre sa strašidelne zmenil a sila ma opustila. Daniel 10.8 Takto zasiahnutý človek znenávidí svoje sebectvo. Sprotiví sa mu jeho sebaláska a prostredníctvom Kristovej spravodlivosti sa bude usilovať o čistotu svojho srdca, ktorá je v súlade s božím zákonom a Kristovým charakterom. CK 20.3 Pavel hovorí, že čo do spravodlivosti podľa zákona, ak išlo o vonkajšie skutky, bol bez úhoj Filipským 3,6, no keď si uvedomil duchovnosť zákona, spoznal sa ako hriešnik. Podľa ľudského úsudku nehrešil proti litere zákona, ale keď nahliadol do hĺbok jeho svetých prikázaní a uvidel sa tak, ako ho videl Boh, v pokore sa sklonil a takto vyznal svoju vinu. Ja som však žil kedysi bez zákona, ale keď prišlo prikázanie, hriech ožil, a ja som umrel. RIMANOM 7.910 Keď poznal duchovnú povahu zákona, hriech sa mu vyjavil v pravej ohyzdnosti a domýšľavosť ho opustila. CK 21.1 Pán Boh síce rozlišuje závažnosť hriechu a pozná rôzne stupne viny, ako je to aj u ľudí, no žiadny hriech nepokladá za maličerný, nech by sa už ľuďom zdal akokoľvek malý. Úsudok človeka je neúplný a nedokonalý, ale Boh všetko hodnotí podľa toho, aké to skutočne je. Ľudia pohrdajú opilcom a vravia mu, že jeho hriechy ho vylúčia z neba, no pričasto však píchu, sebectvo a lakomstvo nechávajú bez povšimnutia. Tieto hriechy sa však Bohu protivia, pretože sú opakom štedrosti jeho charakteru a nesebeckej lásky, ktorá je priam ovzduším nepadlého vesmíru. Ten, kto podľahol niektorému z ťažkých hriechov, môže mať pocit hamby, úbohosti a potreby Kristovej milosti. Pícha si však neuvedomuje nejakú potrebu, čím zatvára srdce Kristovi a jeho požehnaniam, ktoré ľuďom priniesol. CK 21,2. Úbohý publikán, ktorý prosil, Bože, buď milostivý mne hriešnemu, Lukáš 18,13, pokladal sa za veľmi hriešného človeka a takisto hľadeli na neho aj iní ľudia. On si však uvedomoval svoju úbohosť a s bremenom viny a hamby prišiel Boha prosiť o milosrdenstvo. Otvoril srdce, aby Boží duch mohol konať dielo milosti a vyslobodiť ho z moci hriechu. Pyšná a neúprimná modlitba farizeja svedčila o tom, že jeho srdce je zatvorené vplyvu ducha svetého. Keďže bol ďaleko od Boha, nejako si neuvedomoval vlastnú nečistotu vo svetle dokonalosti božskej svetosti necítil nejaký nedostatok, a teda ani nič nedostal. CK 21,3 Ak poznávame svoju hriešnosť, nečakáme, že sa sami zmeníme. Mnohí si myslia, že nie sú dosť dobrí, aby mohli prísť ku Kristovi. Domnievame sa snáď, že sa polepšíme vlastným úsilím. Či môže Černoch zmeniť svoju kožu a Leopard svoje škvrny? či by ste aj vy mohli dobre robiť, keď ste sa naučili zle robiť. Jeremiáš 13,23 Pomôcť nám môže len Boh. Nesmieme vyčkávať na mocnejšie presvedčenie, na lepšiu príležitosť či svetejšiu povahu. Z vlastných síl nemôžeme nič. Ku Kristovi musíme prísť taký, aký sme. CK 22,1 nech sa však nikto neklame predstavou, že Boh vo svojej veľkej láske a milosrdenstve nakoniec zachráni aj tých, čo zavrhujú jeho milosť. Ohavnosť hriešnosti možno poznať len vo svetle kríža. Tí, ktorí tvrdia, že Boh je príliš dobrý, než aby hriešnika zavrhol, musia sa podívať na Golgotu. Tá je dôkazom, že človek nemohol byť nejako inak spasený. Bez tejto obete by totiž ľudstvo nemohlo uniknúť poškvrňujúcej moci hriechu a nadviazať nové spojenie so svetými bytostiami, ľudia by sa teda nemohli znovu stať účastníkmi duchovného života. Kristus to umožnil tým, že vzal na seba viny neposlušných a trpel na miesto hriešnikov. Láska, utrpenie a smrť Božieho Syna svedčia nielen o strašnej ohavnosti hriechu, ale aj o tom, že bez odovzdania sa Kristovi nie to úniku z moci zla a nádeje na vyšší život. CK 22,2 Nekajúci sa občas vyhovárajú na povrchných kresťanov, som taký dobrý ako oni. Nesprávajú sa seba zapieravejšie, rozvážnejšie ani obozretnejšie než ja. Zabavia sa a povolia si práve tak ako ja. Chybami iných teda ospravedlňujú vlastné poklesky. Hriechy a nedostatky iných však nikoho neospravedlnia, pretože pán nám nedal za príklad nedokonalého človeka. Vzorom nám je len bezhriešný Boží syn. Tí však, čo poukazujú na nesprávne počínanie povrchných kresťanov, mali by sami ukázať lepší život a šľachetnejší príklad neuvedomujú si snáď, že ich vlastné hriechy sú o to závažnejšie, o čo vznešenejšie sú ich predstavy o tom, aký má kresťan vlastne byť. Oni teda vedia, čo je správne a predsa to nerobia. CK 22,3 Varujme sa otáľania. Neváhajme zrieknúť sa svojich hriechov a v Kristovi nájsť očistu srdca. Práve tu sa tisíce dopustili väčšine nenapraviteľnej chyby. Nechcem tu zoširoka upozorňovať na krátkosť a neistotu života, ale v otáľavom postoji voči Božiemu hlasu prostredníctvom Ducha Svetého, v zotrvávaní v hriechu je strašné nebezpečenstvo. Ktoré sa síce dostatočne nechápe, jeho hrozba je však skutočná. Zotrvávanie aj v tom najmenšom hriechu znamená väčšnú stratu. Čo nepremôžeme my, to premôže nás a pripraví nám záhubu. CK 23,1. Adam a Eva si navrávali, že taká maličernosť, ako je jedenie zakázaného ovocia, nemôže mať preca také strašné následky, o akých hovoril Boh. Táto maličkosť však bola prestúpením Božieho svetého, nezmeniteľného zákona a človeka odlúčila od Boha, otvorila dvere záplave nevýslovného utrpenia a smrti na svete. Veky a veky vystupovalo z našej zeme bolesné volanie a celé stvorenstvo dodnes vzdychá a zmieta sa v útrapách v dôsledku ľudskej neposlušnosti. Samo nebo pocítilo účinky ľudskej vzbury proti Bohu. Golgota je pamätníkom úžasnej obete potrebnej na zmierenie prestúpenia Božieho zákona. Nepokladajme teda hriech za niečo maličerné. Každá nedbalosť voči Kristovej milosti alebo jej zavrhovanie pôsobí spätne na nás. Tým sa totiž zatvrdzuje srdce, podlamuje vôľa, otupuje chápanie a my sa voči nežným prozbám Božieho ducha stávame nielen menej otvorenými, ale aj menej vnímavými. CK23,2. Mnohí utišujú znepokojené svedomie predstavou, že zlý smer môžu zmeniť, kedy sa im zachce, že si s pozvaním milosti môžu zahrávať, pretože ich bude stále znova oslovovať. Domnievajú sa, že aj pri vzdorovaní duchu milosti a podporovaní Satana môžu v okamihu krajného nebezpečenstva zmeniť smer. To však vôbec nie je ľahké. Celoživotná skúsenosť a výchova tak dôkladne sformovali charakter, že vtedy už len málo kto túži získať Ježišov obraz. CK 23,3. Tolerovanie čo len jedinej zlej povahovej črty či jedinej hriešnej túžby môže nakoniec zmariť všetku moc Evanielia. Každá zhovievavosť voči hriechu posilňuje v človekovi odpor voči Bohu. Kto tvrdošínou neverou či tupou ľahostajnosťou pohrda Božou pravdou, len zožína, čo sám zasial. V celom písme nie je to strašnejšieho varovania proti zahrávaniu zo so zlom, než sú slová múdreho muža, že hriešnik sa zachytí v povrazoch svojich hriechov. Príslovia 5,22. CK 24,1. Kristus je ochotný vyslobodiť nás z hriechu, ale neláme našu vôľu. Ak je však vôľa natoľko zotročená zlom, že už netúžime po vyslobedení a nechceme prijať Božiu milosť, čo viac môže Kristus urobiť? Záhubu sme si pripravili sami zavrhovaním Jeho lásky. Aj hľa, teraz je čas veľmi príhodný, aj hľa, teraz je deň spasenia. 2. Korintianom 6,2 Dnes, ak počujete Jeho hlas, nezatvrdzujte si srdcia. Židom 3,78 CK 24 24,2. Človek totiž hľadí na to, čo je pred očami, hospodin však hľadí na srdce, 1. Samuelova 16,7, na ľudské srdce s jeho protikladnými pocitmi radosti a zármutku, na blúdiace, svojvoľné srdce, ktoré je prístreším toľkej nečistoty a klamu. On pozná jeho pohnútky, jeho skutočné úmysly a zámery. Poďme k nemu s takým poškrvneným vnútrom, aké máme. Otvorme ho vševidiacemu oku a volajme so žalmistom, preskúmaj ma. Dlhé ó Bože, poznaj moje srdce, skús ma a poznaj moje myšlienky. Pozri, či som na ceste trápenia, a veď ma cestou väčšnosti. Žalm 139,2324. CK 24,3. Mnohí prijímajú len akési rozumové náboženstvo, formu zbožnosti, ale srdcia nemajú očistené. Modlíme sa, srdce čisté s dlhé o Bože, a obnov vo mne ducha pevného. Žalm 51,12 Buďme k sebe čestní. Buďme takí úprimní a vytrvalí, ako by šlo o náš smrteľný život. O tom sa musí rozhodnúť medzi Bohom a nami, rozhodnúť pre väčnosť. Falošná nádej môže byť našou záhubou. CK 24,4. Modlitebne skúmajme Božie Slovo. Toto slovo nám v Božom zákone a v Kristovom živote predstavuje veľké zásady svetosti, bez ktorej nikto neuzrie Pána. Židom 12,14. Presvieča o hriechu, jasne zjavuje cestu spasenia. Dbajme naň ako na Boží hlas oslovujúci našu dušu. CK 25,1. Keď poznávame ohavnosť hriechu a vidíme sa taký, aký skutočne sme, nepoddávajme sa zúfalstvu. Veď Kristus prišiel spasiť hriešnikov. My nemáme zmierovať Boha so sebou, ale obdivuhodná láska. Boh v Kristovi zmieruje svet so sebou 2. Korintianom 5,19 a nežnou láskou sa zaujíma o svoje blúdiace deti. Pozemskí rodičia by nikdy nevedeli byť taký trpezlivý k chybám a omylom svojich detí, aký trpezlivý je Boh k tým, ktorý chce spasiť. Nikto iný by nevedal tak prehovárať hriešnika. Ľudské pery nikdy nežnejšie neprosili marnotratníka než on. Všetky jeho zasľúbenia a varovné napomenutia sú len dotykmi nevýslovnej lásky. CK 25,2 keď prichádza Satan a chce nás presviečať, že sme veľkí hriešnici, pozrime sa na svojho vykupiteľa a hovorme o jeho zásluhách. Pohľad do jeho svetla nám pomôže. Uznajme svoje hriechy, ale nepriateľovi povedzme, že Kristus Ježiš prišiel na svet, aby spasil hriešnikov a že jeho bezúhoná láska nás môže spasiť. 1. Timotovi 1,15. Ježiš položil Šimonovi otázku týkajúcu sa dvoch dlžníkov. Jeden dlhoval svojmu pánovi malý obnos a druhý mal vrátiť veľkú sumu, ale pán odpustil obom. Kristus sa spýtal Šimona, ktorý dlžník bude viac milovať svojho pána. Šimon odpovedal ten, ktorému viac odpustil. Lukáš 7,43. My sme boli veľkí hriešnici, ale Kristus zomrel, aby nám bolo odpustené. Zásluhy jeho obete stačia na naše zmierenie s Otcom. Tí, ktorým najviac odpustil, budú ho najviac milovať a budú najbližšie pri jeho tróne, aby ho oslavovali za jeho veľkú lásku a nekonečnú obeť. Len pri úplnom chápaní Božej lásky si najlepšie uvedomujeme hriešnosť hriechu. Keď vidíme tú dlhú reťaz v záujme našej záchrany, keď pochopíme niečo z Kristovej nekonečnej obete prinesenie kvôli nám, srdce nám prenikne neha a pokora. CK 25,3